Mám tu Švarciho. Švarci, zítra se bude oznamovat tvůj zápas v rámci Celebrity Series. Zítra bude vrcholit ta první série. Jak ty se na ten vrchol té první série těšíš? Teším sa. Som zvedavý, ako to celé dopadne, takže tiež som to tak sledoval jedným okom. Teším sa na ten zápas, uvidíme, ako tu bude mať odozvu od fanúšikov. No a potom samozrejme sa teším, keď to bude čakať mňa na ten môj zápas tiež. Rovnou byste měli mít staredown v tu aréně, tak jak se těšíš na tu arénu a vlastně i na ten staredown, na soupeře? No to bude podľa mňa úžasné niečo. Stať pred takým množstvom ľudí a vo vypredanej O2 arene je podľa mňa niečo úžasné. Už teraz mám zimomriavky, keď si to predstavím a strašne sa na to teším, takže uvidíme, aké to bude tam stať tvári v tvár so superom a teším sa na tie celé emócie a na ten zážitok celý. Ty jsi vlastně teďkom zkoušel box, za mě krásný zápas, na to, že nemáš tolik zkušeností. Co můžeme očekávat od toho dalšího zápasu? Bude to taky box, bude to MMAčko, co to vlastně bude? Ďakujem veľmi pekne v prvom rade. Ja si dovolím tvrdiť, alebo dúfam, že využijem skúsenosti, ktoré som mal v tom prvom zápase a znova to posuniem ešte o level vyššie. Mám ešte dosť času na to, aby som ďalej trénoval a ďalej sa zlepšoval, takže dúfam, že to bude iba lepšie ako ten prvý zápas. Bude to Underground Rules, takže nebude to plné MMA, čomu ja som trošku smutný, pretože nebudem môcť ukázať to brazilské jiu-jitsu, ktoré je taká moja dominanta. Ale je to tak, ako to je a ja som prijal vlastne tieto podmienky a teším sa na to. Bude to zase taká nová skúsenosť pre mňa. A proč právě ten underground? Proč ne to MMA? Vieš čo, ja by som otvorene viacej prijal pravidla MMA, bolo by to pre mňa asi aj jednoduchšie alebo ľahšie, ale keďže je tu tá Celebrity Series, tak je asi ťažké nájsť supera, keďže to jiu-jitsu trvá naozaj dlhšie, kým sa naučíš vlastne tú zem ako nejaký postoj, takže bolo ťažké asi aj nájsť supera. A potom sa objavilo meno supera, ktorý teda bude a to už ja som prijal a zobral som vlastne aj ten ruleset, ktorý bude. Když se vlastně podívám na ten tvůj zápas předtím, prohrál ho, já jsem tě možná viděl i vyhrát, je to sporný, hodně se to řešilo. Jak to teď vidíš s osobem času ty? Ja som si veľa z toho zápasu zobral, takže ja budem chcieť tie veci, ktoré som spravil možno nie až tak dobré, iba vylepšiť. Už sa vôbec nepozerám na ten výsledok, pozri sa, každá prehra ťa niečo naučí v živote, jasné, že som chcel vyhrať aj ja, nestalo sa to, ale teraz ma čaká nová výzva, budem to musieť všetko zhodnotiť, čo som sa naučil a dúfam, že teraz bude moja ruka zdvihnutá. Tvůj soupeř bude Jakša, o tom moc lidí neví, ale má už nějaké zkušenosti, trénuje celkem dlouho, tak co ty o něm víš a co si vlastně chcel ho koukat? On má už niekoľko zápasov za sebou, bolo to myslím, že dávnejšie, ale poctivo trénuje, je to podľa mňa športovec a ja ho vnímam, že je on taký poctivý človek v tom zmysle, že keď sa na niečo pripravuje, tak do toho dá všetko. Takže ja si dovolím tvrdiť, že to bude dobrý športový výkon a že to bude naozaj, každý sa do toho bude chcieť ukázať to najlepšie, čo vie. Takže aj on sa najlepšie pripraví, ako bude vedieť, ja sa pripravím najlepšie, ako budem vedieť a bude to ten športový výkon, ktorý v ten daný večer rozhodne. Dneska se oznámil turnaj v Bratislavě, bude to právě ten turnaj, kde se odehraje váš zápas? Neviem, či to je akože úplne ohlásené ešte, ale v podstate si myslím, že áno, že to bude v tej Bratislave 6.6. OK, tak já ti děkuju a přeji hodně štěstí. Ďakujem pekne.